Pridanie obľúbeného laboratória zo strany technika. Technik dokáže poslať zo svojho dieskorového účtu lekárovi pozvánku. Keď lekár na túto pozvánku klikne, automaticky sa priradí toto laboratórium do zoznamu jeho obľúbených laboratórií. Postup je nasledovný. Znovu klikneme si na kartu laboratórnej konfigurácie alebo laboratórnych nastavení. Potrebujeme si skontrolovať, či máme zaškrtnuté políčka s obsluhovanými krajinami. Tu, pokiaľ nie, je potrebné si ich tu pridať cez tlačítko Edit. Takisto si skontrolujeme, či máme zakliknuté všetky služby, ktoré naše laboratórium poskytuje. V opačnom prípade, keď nie sú vyklikané tieto služby, laboratórium sa nebude dať vyhľadať, prípadne sa nebude zobrazovať, keďže sa spájajú práce s tým laboratórium, ktoré tieto služby poskytuje. Keď sme si to skontrolovali a všetko je v poriadku, klikneme na záložku Invitations a tu sa nám zobrazí link s pozvánkou, ktorý jednoducho skopírujeme, napíšeme ho do mailu a pošleme ho lekárovi mailom. Následne príde takáto pozvánka, kde mne stačí ako lekárovi si stačí skopírovať tento odkaz, vložiť si ho do prehliadača. Keď prejdem na tento odkaz, automaticky sa mi zobrazí odkaz s tým alebo pridávacie okno, kde si ja ako lekár len laboratórium pridám a mám ho znovu pridané v zozname preferovaných laboratórií.